Takže ahojte, vítam vás u tohto videa. Predom sa chcem ospravedlniť, že ja tie videá akože natáčam dosť často, hej, takže to by vám mohlo robiť aj trošku problém, že tie videá proste robím oveľa častejšie, ako by som mala. Proste dneska som ich dala asi 4 za jeden deň. Takže, ale preto ich dávam, pretože keď vlastne prejde taký týždeň, tak už vlastne tie videá nebudem dávať často. Takže preto chcem dávať akože teraz tie videá. Pretože potom zase prejde týždeň a nedám žiadne video. Potom pôjde týždeň, potom dám video. Takže teraz chcem akože dávať tie videá. Toto video je akože veľmi nové. Je to tag, čo práve robíš. Čo práve robím ja, hej. Je to akože úplne nový tag. Natočila ho, ako prvá ho vymyslela vlastne jedna americká youtuberka a ja som ju vlastne akože už ten tag dala na Slovensko. Takže ja si som tento tag urobila ako prvá na Slovensku, takže. Takže tag, čo práve robíš. No, takže práve natáčam. A som na Facebooku, píšem si s jedným chlapcom, ktorý mi nechce odpísať. Takže to mám vážne na nervy. Potom, čo ešte robím, tak pozerám televízne noviny na Jojke. Čo práve robím? Sedím, pozerám. Pred chvíľou som jedla. Hrám sa s vlasmi, pretože proste to je tak, že čo vážne v tejto sekunde robíte, alebo čo ste robili, čo budete robiť. Takže budem pozerať X Factor a potom pôjdem spať a sprchovala som sa a hrala som sa so škrečkom, chodila som, aj som sedela, ale nekráčala som. Bola som vonku, písala som si SMS-ky, volala som. Práve teraz som pozerala z okna. Dobre, ľudia, vážne tento tag je trocha hlúpy, takže. Nie, ľudia, nie je to to, čo si myslíte. Vážne to nie je to. Je to lepidlo. Takže ešte by som chcela vážne popriať veľa šťastia dievčatám na zajtrajšiu veľkú noc, veľkonočný pondelok, aby, akože toto je len dievčatám, že vážne, aby ste sa držali, aby proste na vás veľa vody nepadlo. Iné dievčatá možno toto vo zvyku nemajú, ale akože ja úprimne, hej, že mňa prídu akože obľať chlapci a je to úplne trápne. Takže pre mňa je to trapas. Dobre. Slavka sa hanbí. Nechce sem vrísť. Veď poď! Hanbí sa, nevadí. Takže ľudkovia, to bol celý tag. Áno. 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 Promiň. Takže čaute.